Milí priatelia, minulý týždeň som sa nestihol prihovoriť, tak ako som slúbil, pretože som bol na cestách medzi Bruselom a Sofiou, kde v rámci nášho predsedníctva blížiaceho v Rade Európy som obhajoval naše priority v oblasti štrukturálnych fondov, pretože musíme urobiť všetko preto, aby štrukturálne fondy, eurofondy, ktoré používame na investície v našej krajine, boli pre nás k dispozícii aj po roku 2020. A to je jedno z mojich priorit aj počas nastávajúcich 6 mesiacov, kedy budeme Európskej únii predsedať. Včera som bol na jednom veľmi peknom podujatí, kde pod mojou záštitou sme spustili projekt Digitálna garáž. Odporúčam pozrieť stránku www.digitalnagaráž.sk. Tento projekt by mal zlepšiť digitálne zručnosti našich mladých ľudí, ktorí ich nemajú až také dostatočné a preto možno majú niekedy problém nájsť si prácu. A tam som spomenul jednu vec, že nie len firmy hľadajú šikovných mladých ľudí, ale aj štát, a vyzval som každého absolventa, ktorý by možno chcel svoju pracovnú kariéru začať v našom dynamickom tíme, ak ho tak môžem nazvať, aby poslali k nám svoj životopis, pretože v najbližších dňoch na našej stránke www.vicepremier.gov.sk zverejníme niektoré voľné pozície, ktoré máme na sekcii informatizácie spoločnosti. A preto pozývam každého mladého absolventa, ktorý chce prispieť k informatizácii našej krajiny a chcel by pre nás pracovať, aby sa nám ozval.